Začíname za 30 sekúnd, teraz si ukážem, že som slabý, dobre? Top 15. Top 15. Jak budem top 15, tak mi pošleš ešte 15 krát to euro. Sleduj to. Teraz sa ukáže, kto je slabý, dobre? Teraz sa ukáže, kto je slabý. Môžeme dať stávku o 500 euro. Nie, to radšej nie. To radšej nie, ale... Takže ľudia, sledujte to. Takto sa hrá na top 15. Top rank. Najlepší v Európe hráč H1Z1. Sledujte to, odľava dedinka. Ideme tam nikto nebude. Ľudia, čo ste povedali, že ak budem top 15, že posielate donate, tak to môžete už rovno teraz, lebo už teraz som vyhral, sledujte to. Hej. Musím zahrať na kávu. Nechám ho tak, ľudia. Prečo uteká? Ja budem zahrať na kamaráta? Ticho. Ja mám taktiku ako kot. Chlapci. Kde sme? H4? Tak to sme pekne piči, musíme ísť na ísť niekde. Teda do piče. Teraz hrám 100%, nie. Ja ti hovorím, teraz hrám na rank, chápeš? Teraz nehrám za skurveného loviča vyjebaného. Teraz hrám na rank. Pozri sa na to, jak sa to hrá. Uca. Na. Na. Kam uteká? On sa bojí? Čo sa bojí? On není slepý, ak ty videl, že máš zbraň kokot? Ja som nemal v ruke. Mal? To mi ani nehovor. Hej, bitch! Teraz zajbom, sledujte to. Ideme tam, do toho karavanu. On sa vám pôjde pozrieť. Ticho, ľudia. Ticho. Nebojte sa, ja to mám premakané. Do piča, že niečo zobere, aspoň tam nepovedal nič, ukáž. A on mal 15 AR, ale bez nábojov, to si robíš srandu. Tak on mal zbran celý čas, bože, to je kokot. To je ako do piče. Fakt, 0 nábojov, bože, on mal smolu jak ja. Ty kokot. 5 skorých nábojov, ideme ďalej. Kde kurva sme? Mapa? Čo? Si to som prehral. Musíme dať auto, ľudia, sme v piči. Jak nenájdem auto, ľudia, tak sme prehrali. Lebo tá skurvená zelená kyselina bude tuto všade a ja tu na 100% zhniem. 100%, nie? Kurva, keby to je taxík alebo niekto na aute. Auto som mal iba raz. Ale teraz sa cítim takým štýlom, že ho bude mať. A podľa mňa to bude tak do 5 minút. Jak prežijem 5 minút, tak prežijem celú hru. Ideme na to. Taxík, ty si jebnutý. Hej, alebo lietadlo. Isto tu bude auto, týko, že sme pri nejakej krčme, či to je či benzínka, či čo, dívaj sa na to. Auto iné, co, ideme tam. Nejdem tam peši, ľudia, to mám v piči, že som nejaký maratónec vyjebaný. Sleduj to, zoberiem auto, týko, a ešte vyhrám celú hru. Easy. Ale myslím, že má auto, jasné. Našiel som auto a pozri sa, normálne bez kolesov. Ježiš. Aha, policajné auto, chodí do piči, máme to. Haha, ľudia, vy ste kokotkovia všetci. Radom, kto mi neveril, sledujte to. Radom, zoberiem ešte náboje, dívaj sa na to. Kokotnáči mi neverili, ja pozri sa, kde som. Šiltovka, nech máme svek. No jasné. Potrebujem ešte nejaké náboje a ideme ďalej. Úplne jednoduché. Tak za to hrá sekru. Nepotrebujem toto sa dá otvoriť. Nice. Nie je tam ani koko, to bola asi nedorobená kúpelka. Tu je čo? Nič, gratulujem. Vývojári hry si dali záležať. Je tu fakt veľa vecí. Tu píče, plná sprcha. Nice. Čo? Hej! Take me with you! Jediná šanca. Toto bola jediná šanca. Toto bola jediná šanca na výhru a práve sme ju odjebali. Čo ti jebe? Mňa odjebe, ty kokot. On mi normálne ujebal auto pred očami. Toto som ešte nevidel.
Ja mám nervy, ako, ja nemám ani nervy. Počúvaj, ja ani nemám nervy. To je sklamanie a kokot, chápeš? Ja som povedala, že si slabý. Počúvaj, videla si to. To nebola vôbec moja chyba, on mi ujebal auto pred očami. Retard. A ja som že ma nezobral. Bože môj. Dobre, sme v piči. Jaká je šanca, že nájdem 2 auta? On normálne naštartoval odišiel a som povedal, že ma nezober... Ja som povedal, že čo ti jebe? Super. Ujebe ťa za 5 sekúnd, no. No, to je jeba. Sme piči. Mal som sa sadiť od tých 500 €. Hej, no. Do piče, toto nie je ani možné, chápeš? Toto je skurvená smola vyjebaná, ja som nikomu nič zle nespravil v živote. Nikomu. A podri sa, čo sa tu deje. Kokotko Vandrácky mi normálne ukradne auto pred očami, nech ide do piče, chlapci, dúfam, že dostane krč noci do stehna alebo niekde. Nech ho jebne. Žebrak vyjebaný. To je jaká pičovina. Dobre. Ideme pozrieť aspoň, aký máme byt. Dobre, budeme mať byt ľudia vlastný. Ukáž. Šiltovku máme, pretože máme plazma. Super. Toto nebude ale určite, to mám piči. To jebem. Luk. Dobre. No nič, pozatváram, ty kokot, však sme doma, nie. Zahráme sa na Sims, bohužiaľ. Nič nám neostalo, pozrieme sa hľadničky, som hladný, ukáž. Máme tu na žrade nejaké, ukáž. Kompas môžeme zožrať. Tu je čo? No jasné, opasok nejaký jebnutý. Kúpelka, ideme do sprchy. Zoberieme ruksak. Toaleťák. Zoberiem toaleťák, počkaj. Bohužiaľ, ty kokot. Toaleťák má byť ale v sprche. Však čakám. Toaleťák musí byť tu niekde na zemi. Tuto musí byť toaleťák do piči. Kde je záchod? Aha, tu je. Už ma to žere. Počkaj, ja zomeriem doma v pokoji, dívaj sa, idem pozrieť telku. Čo? Blokni ma dvere, prosím! Kurva, niečo tu horí. Kde je tá telka skurva, nevidel som chvíľku telku. Prosím. Takto. Bohužiaľ, chlapci, bohužiaľ. Kokady som skončil. Kurva skončil. Pozri, čo som všetko mal, ty kokot, mi ujebal auto, to je jaká pičovina. Bože môj. To je pekný shit, ty kokot, keby sa tam nakúpil lietadlo alebo niečo za 10 € do piča, to hneď kúpim, chápeš? Ale nedá sa.